Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu sa spoločne naučíme háčkovať takýto krčiaci vzor. Je to obojstranný vzor, je pevnejší a myslím, že by bol vhodný použiť napríklad na výrobu kabelky, tašky, nejakého púzdra, buď na mobil, tablet alebo okuliare. To už je len na vás. Ja použijem takúto priadzu, je to 100% akryl, takáto tenšia, ja si ju dám dvojmo a použijem háčik 5 mm. Základný počet očiek musí byť násobkom čísla 2 plus 1 očko. Takže ja si urobím základné očko a spravím si 10 reťazkových očiek plus 1, čiže 11. 1, 2, 3, 4, to mi ušlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Teraz vzor sa skladá vlastne z polodlhých stĺpikov a z pevného očka. A ja urobím teraz raz, 2, 3 do tretieho reťazkového očka pevné očko. Tieto dve reťazkové očka nám budú nahrádzať prvý polodlhý stĺpik. Teraz do ďalšieho očka urobím polodlhý stĺpik. A do ďalšieho očka pevné očko. A znovu polodlhý stĺpik a pevné očko a striedam do konca riadka polodlhý stĺpik a pevné očko, polodlhý stĺpik a pevné očko, čiže končím pevným očkom. Teraz urobím dve reťazkové očka, ktoré mi budú vlastne nahrádzať ten prvý polodlhý stĺpik. Čiže tu. Takže znovu idem ďalej, čiže nie do tohto prvého očka, pretože to máme ten polodlhý, ale do tohto ďalšieho očka urobím pevné očko. A zase do ďalšieho urobím polodlhý stĺpik a do ďalšieho pevné očko. Polodlhý stĺpik a pevné očko a striedame polodlhý stĺpik a pevné očko, polodlhý stĺpik no a ešte musíme urobiť do tohto posledného, do tých dvoch reťazkových očiek, do toho vrchného očka pevné očko. Čiže skončili sme zase riadok s pevným očkom. Dve reťazkové očka otočím a idem nie do tohto, ale do tohto ďalšieho urobím pevné očko. A zase striedam polodlhý stĺpik, pevné očko, polodlhý stĺpik a pevné očko, polodlhý stĺpik, pevné očko, polodlhý stĺpik, no a ešte do tohto posledného, kde sme mali tie reťazkové očka, pôjde pevné očko. A už sa nám začína ukazovať vzor, tak to je z jednej strany, takto z druhej strany. A znovu tento vzor opakujem toľko, koľko potrebujem. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Viacej vzorov nájdete aj v mojom vzorkovníku na mojej stránke www.lecrochetmonique.com. Majte sa pekne a krásne tvorenie!